Zdravím, dnes mám zamyslenie v skutočnom duchu adventu. Téma sebestačnosť versus božská sila. Takže, čokoľvek pozeráte, stretávame sa takmer pred štedrým dňom, v čase adventu. A advent je nejako spojený s adventistami však. Takže by sme sa mali k tomu vyjadriť. Možno je dobre sa na začiatok spýtať, aký je rozdiel medzi tým, ako advent vnímame my a ako advent vníma ostatný svet. Nuž, asi väčšinou ľudia zvonku si advent spájajú s časom očakávania Vianoc, zapáľujú sviece a potom čakajú, kedy sa narodí malý Ježiško v jasliach. Možno pozerajú nejaké vianočné filmy, idú na polnočnú omšu. A väčšinou sú to také príjemné sviatky pokoja a podobne. Advent znamená príchod, vlastne oni očakávajú prvý príchod Krista, kedy sa narodil. Pre adventistov znamená advent to, že čakáme druhý príchod Krista, kedy sa opäť vráti na zem. Nuž, ako tieto dva pohľady môžeme premostiť. Niekedy si predstavím taký rozhovor, že ahoj, ako prežívaš advent? Advent, asi normálne. A čo to pre teba je? No, tak Vianoce, ten Ježiško sa narodil, darčeky a tak. A my sme adventisti. Takže máte Vianoce po celý rok? Nie, ale žijeme duchom adventu po celý rok. Tak, možno tak by sme nejako mohli nadviazať prvotný rozhovor. Myslím, že naozaj úlohou kresťanov je vytvárať takéto mosty, nejaké možnosti, kedy sa môžeme chytiť čohokoľvek, kde by mohol byť oslavený Kristus a nadviazať na to. Nevnímala som to tak vždy. Teraz budem mať akurát 10 rokov od krstu a v tom čase, keď som bola vyučená, tak sa mi zdalo, že som pripravená na všetko. Vnímala som veci čierno-bielo, myslela si, že ľudia by sa mali na veci pozerať asi tak, ako ja. No a potom by bolo všetko OK. Žiaľ, mýlila som sa. Alebo vďaka Bohu. Nuž, čo sa týka adventu, spomínam si na jednu konkrétnu príhodu z toho času. Myslím, že to bol prvý ročník vysokej školy so spolužiakmi. Sme na jednom seminári rozoberali Vianoce, lebo bol akurát december. A ja som ako správna adventistka hovorila o ich pôvode, že nie sú kresťanské, nemali by sa oslavovať, že je to konzum, že darčeky a všetko toto. Zapieranie. Moji spolužiaci neboli veľmi nadšení týmto príspevkom do diskusie a už som nemala nejako potom možnosť sa s nimi baviť na tému Krista alebo všeobecne duchovná. Je to asi tak, že ten most bol spálený a keď iba niečo, čo si ľudia spájajú naozaj s tým príjemným teplom domova, s tým rodinným krbom, ak to úplne zrušíme, tak už tá cesta k ním nepovedie. Tedy som to tak nevnímala, myslela som si, že som si splnila tú svoju povinnosť povedať im pravdu, ale asi aj ten spôsob, ako pravdu predstavujeme, je veľmi dôležitý a isté veci sú možno malicherné a nejde o to ich tak rozoberať, aby sa ľudia znechutili. Práve naopak asi nadviazať skôr na to, že ak naozaj idú aspoň raz za ten rok do kostola a sú ochotní vnímať Božie veci, tak by sme ich mali využiť na to, aby sme ich nasmerovali v tom dobrom a nie ich opriať o príjemné spomienky. Takže dnešná téma, a stále sa to týka toho adventu, pretože čo je pravý advent, čo znamená žiť tým pravým adventom. No nutne nie sú to Vianoce,
ale je to zameranosť na príchod Krista. Ale príchod iba druhý, čo znamená byť adventistom? Keď sa povie advent a Vianoce, ľudia si naozaj predstavia možno takú teplú otcovú náruč, voňavé koreniny, príjemný čaj, svetielka, rodinná atmosféra. No, to je niečo, v čom naozaj odpočívame a je to fakt taký domov, kde sme príjmaní takí, akí sme, nikto nás nesúdi. Ale možno to nie je to, čo normálne cítime, ak prichádzame do zboru. A možno u nás nie je tak bezpečne, aby sme sa mohli navzájom otvoriť a nerobí nám to takú radosť, čo je možno škoda. Naša cirkev je občas obviňovaná z tvrdosti, možno aj z arogancie. A niečo na tom je, hoci myslím, že máme kopec úžasných ľudí a naša vierovka je biblická, za ňu sa určite podstavím, ale možno predsa len niekedy tá ľudskosť chýba. Rada by som hovorila o diagnostike duchovného života. Je to opäť niečo, čo použijem z prednášok Kevina Anthonyho, kde použil také tabuľky, kde definoval problémy, ktoré v tom máme, ale zároveň aj liek, ktorý nám Kristus ponúka na druhej strane. Takže na to sa dnes pozrieme a tá téma je sebestačnosť versus božská sila. Ukážeme si, ako teda nebyť arogantný, ako sa odovzdávať Bohu a zároveň si dáme okrem biblických príkladov aj taký príklad z histórie našej cirkvi. Takže keď pozrieme sa na ďalší slajd. Sebestačný kresťan, a.k.a. ničiteľ. Sebestačný kresťan sa vyznačuje aroganciou, ľubosťou, zákonníctvom, prílišnou citlivosťou. Máme tu aj pýchu. V tomto prípade môžeme pýchu a aroganciu použiť trošku ako synonymá, hoci pýcha je skôr, že sa niekto chváli cudzím perím alebo príliš zdôrazňuje svoje dobré stránky. Arogancia už je to, ak niekoho znižujeme ako človek. A rada by som to odlíšila od takej správnej hrdosti, pretože je fajn, ak sa nám niečo darí, alebo máme určité obdarovania dané Bohom, sme za ne vďační a povieme si, áno, toto sa mi podarilo. Viem dobré jazyky, viem skvelo piecť, variť, som dobrý v umení, alebo mám prehľad o dianí vo svete a darí sa mi v tej mojej zóne vplyvu. To je v poriadku. Ale pokiaľ už nehľadím na človeka a už sa povyšujem, alebo respektíve na druhých hľadím z výšky a nie je tak, že sme bratia na jednej úrovni, tak to už zachádza. Arogantný človek je niekto, kto si myslí, že je dosť dobrý a že by mal druhých možno radšej, keby boli trošku ako on. Už sa nemôže zlepšiť, má pocit, že má právo súdiť ľudí, nemyslí si, že by mohol zlyhať a keď nerobí chyby, tak sa nemusí ani ospravedlniť a nepotrebuje ani pomoc. Má vždy pravdu a tak nedokáže rešpektovať názory iných. Názorná ukážka z Biblie, napríklad učeníci sa dohadujú, kto je väčší. Marek 9.34, ak máte Biblie, môžete si otvoriť. A tu sa dohadovali, kto bol z nich najväčší. A ďalej si Ježiš sadá a privádza k ním dieťa. Kto chce byť prvý, nech je posledný zo všetkých a služobník všetkých. 37. verš, kto príjma jedno takéto dieťa v mojom mene, mňa príjma. Takže Ježiš oproti arogancii vyzýva k pokore. Takže pokora je jedným z tých liekov, ale možno by sme sa mali pozrieť aj do
nášho správania v zboroch, že či sa niečo takéto vyskytuje. Ako, údaj by to tak nebolo, ale žiaľ, niekde máme k tomu tendenciu. A ja som mala k tomu tendenciu najmä zo začiatku, lebo ako som spomínala, tak myslela som si, že všetko viem. A niekedy toto nie je také zrejmé, že len poučieme jeden druhého, ako keby sme boli snáď lepší, že sa správame k svojim spolubratom a spolusestrám, ako keby boli deti a my sme im prišli ukázať, ako to má byť. Takže nie sme na tej jednej úrovni, ale niekto je tu a druhý tu, čo je pomerne ponižujúce. Pričom Biblia nás vyzýva, berte druhých vyšších od seba. Niekedy počujeme aj niečo ako ja sa tu starám takto o týchto ľudí, vždy donesiem niečo do zboru na stôl a prečo ten brat a sestra nerobí to isté? Prečo sa tu nedrží takýto štandard? A vlastne dávame do stredu seba a porovnávame sa s druhými, ako učeníci sa porovnávali. A pritom jediný, s kým sa máme porovnávať, je len Kristus. Keď si všimnete, na tom slajde niekde nám ten pôvodný kríž, čo tam bol, zmizol. Je to pozeranie sa na svet bez prízmy, bez perspektívy Kristovho kríža, čo sa stalo. Nech robíme čokoľvek, nech sa bavíme s kýmkoľvek. Potrebujeme sa na to pozerať z Kristovho hľadiska. Nemôžeme sa s druhými porovnávať, pretože tým, že naše spasenie je darom, tak sa nikto nemôže vyvyšovať. To máme zase v Rímanom v 3. kapitole. Samochvála je vylúčená. Pretože ak som arogantná a myslím si, že nerobím chyby a neospravedlňujem sa, znamená to, že nie som schopná rešpektovať druhých, znižujem ich a de facto mám pocit, že si to môžem zaslúžiť sám svojimi skutkami. Vyjadrujem vlastne, že ani Boha nepotrebujem. Ak si myslím, že dodržím zákon a niečo si zaslúžim, tým pádom sa môžem chváliť a porovnávať so spoluveriacimi, tak asi som nepochopil kresťanstvo. Porovnávanie sa tvorí v zbore len hádky, podráždenie. Samozrejme, tieto veci začínajú už v našich domovoch. Vieme, ako doma nie je nikto prorokom, ale už tam niekedy máme pocit, že sa držíme len svojich práv a miesto toho, aby sme hovorili o tých slobodách, o tom, že sme vďační za druhých ľudí a potom sa to prenáša tam tiež. Porovnávajme sa s Kristom a vytvorme jednotu. Druhá záležitosť. Hrubosť. Napríklad hrubý človek môže byť hrubý slovne, môže sa správať nepríjemne, dá sa povedať, že uráža druhých. To súvisí s tou aroganciou. Všetky tieto vlastnosti sú ako keby jeden balík. Nie je to tak, že sa buď vyskytuje jedna vlastnosť, alebo druhá, sú všetky spolu. Z arogancie vychádza hrubosť. Dá sa povedať, že tu popisujeme tak trošku ovocie tela. Hrubosť. Lukáš 9:54. Tu máme prípadov Boanerges. Je to prípad synov Hromu. Jána, Jakub, môžeme si to otvoriť. Lukáš 9:54. Lukáš má dlhé kapitoly. Tak. Nepohostinní Samaritáni. Prišli do samaritánskej dediny, tam ho však neprijali, lebo bol rozhodnutý ísť do Jeruzalema. Keď to videli učeníci Jakub a Ján, povedali: Pane, máme povedať, aby zostúpil oheň z neba a zničil ich? On sa obrátil k nim a pokarhal ich. A potom odišli do inej dediny. U roháčka, toto je ekumenický preklad, máme tu variáciu, je ešte taký zaujímavý dodatok: vy neviete, akého ste ducha, keď toto hovoríte. Evidentne nie Božieho. Takže
keď máme napríklad aj v zbore takúto situáciu, že niekto nie je s nami, nesúhlasí s našim názorom a hneď už na ňo zháňame hromy blesky. Samozrejme učeníci Samaritáni v židovskom národe to bolo tak, že Samaritánov neznášali, pretože sa neklaniali v Jeruzaleme, v správnom chráme. Mali pocit, že sú Samaritáni nie ich bratia, ale že sú zmiešaní s pohanskými národmi, čo síce boli, ale považovali ich za odpad, nehľadeli na človeka. Mali pocit, že sú niekde vyššie ako židovský národ. A tam je opäť arogancia a opäť hrubosť. Bola som v zbore svedkom takej situácie, čo by k tomu bola paralelná. Sestra na jednej z konferencií bola, dajme tomu, nie veľmi vhodne oblečená a určitý brat nie jej priamo do očí to komentoval slovami, no bola oblečená ako nejaká. A nevyslovím to. Najhrubšia nadávka. A tak mi napadlo, že ak si my myslíme, že máme pravdu a ak niekto hreší alebo nás pohoršuje, máme právo ho zadúpať do zeme. Keby za ňou reálne prišiel a povedal jej toto do očí, tak si myslím, že ako žena jednak bola extrémne zranená a navždy by si to zapamätala. A možno by už do zboru ani nevkročila, pretože by sa cítila potupenie a poníženie. A to nie je naša úloha. Naša úloha je ľudí, ktorí sú dolu, vyťahovať hore smerom ku Kristovi. Zase to bol pohľad z hora nadol. Ty si pohoršujúca, zaslúžuješ si trest a si hnusná žena, to pekne poviem. Ale zase, keď sme na jednej úrovni, keď sme hriešníci, tak je úplne iné povedať. Sestra, vieš čo, ako to, čo máš na sebe, nie je vhodné. Nejako muža to nejakým spôsobom dráždi a nemyslím si, že kresťan sa má tak obliekať. Keď to povieme takto s rešpektom, tak je to pravda, ktorá oslobodzuje. A tá žena nemusí byť zranená, nemusí sa cítiť veľmi zle, a hlúpo, keď vchádza do zboru. A ako náhle to urobíme takýmto spôsobom, tak tá reakcia môže byť: brat, to som si neuvedomila, máš pravdu, asi by som sa takto obliekať nemala. Ako myslím si, že tam je ukázaný rešpekt tomu človeku, že naozaj vážim si ťa, nie si niečo horšie, pretože nespĺňaš môj štandard toho, ako človek má vyzerať. A dokonca asi nesplňaš ani biblický štandard, tak dajme tomu, to môže zvádzať iných bratov na nevhodné myšlienky, ale som ochotný s tebou jednať, akože si moja sestra, ktorá nie je podo mnou, ani nado mnou, ale je tu so mnou. Myslím si, že aj v Kristových reakciách na hriešnikov toto vidíme. Nikdy za nimi neprichádza s takou pravdou, ktorá by ich potupila, ale vždy im hovorí pravdu tak, aby oni cítili nádej. Hej, a môžem sa zmeniť. Je to síce v poriadku. Napríklad Ján 8, žena pristihnutá pri cudzoložstve, on jej povie: nikto ťa neodsúdil, tak ani ja. Chodia v nehrež viac. Nie je to dobré, čo robíš, ale to neznamená, že sa do teba budem teraz utierať ako do handry. A to je veľmi dôležité, pretože svojimi reakciami, to ako na hriech reagujeme, vysielame určitý signál druhým ľuďom. My sme možno jediným Kristom, ktorého nejaká daná osoba môže stretnúť. Samozrejme, toto je príklad zborového spoločenstva, ale ako sa správame, ako komentujeme ľudí, ktorí sú mimo v tom spoločenstve. Čo keby videli, že napríklad sa ohovárame, alebo sme schopní sa navzájom skopnúť len za to, že sme urobili nejaký priestupok, ktorý dokonca nemohol byť vedomý. A keby aj bol vedomý, tak opäť Kristus je tu. Takto sa to
často stáva aj doma, že berieme sa za samozrejmosť a nevážime si, čo ten druhý robí. Sme zvyknutí dávať len výčitky, niečo. To, čo je dobré, tak to nemusíme riešiť, nie sme ochotní chváliť, ale ako náhle sa niečo zabudne, tak to už, a prečo si toto neurobil, prečo si zabudol zhasnúť, nakúpiť, prečo si nevysál, sekírovanie. Miesto toho, aby to bolo tým štýlom, som rada, že už si doma, a keď budeš mať čas, mohol by si mi prosím ťa v tomto pomôcť, nemám rada, keď nechávaš ponožky na zemi, alebo ja neviem čo. Takže v podstate začíname už doma. Možno sú to primitívne veci, povedať prosím, ďakujem, ale už len to, že dokážeme sa ospravedlniť alebo požiadať o pomoc, tak ukazujeme, že si vážime toho druhého. Že nám nejde len o to udržať si nejaký systém, ale že nám ide o toho človeka. A to je kristovské. Ďalej, čo tu vidíme, máme zákonníctvo. To skoro ani netreba predstavovať. Tiež sa tu dá použiť Jan 8. Je veľmi zaujímavé, že Kristus viac ako hriešnikov karhal zákonníkov a farizejov. Opäť asi je to preto, že nehľadeli na človeka, že hoci dodržiavali literu zákona, nie jeho ducha, čo by mohol byť ten duch adventu, toho jeho príchodu, kedy sa on stal slovom medzi nami. Môžem opäť použiť Jan 8, tak tam priviedli ženu, ktorú pristihli pri cudzoložstve. Môžeme si to aj nájsť. Sú to zákonníci a farizeji, pretože už prvá zlá pohnutka chcú niekoho obžalovať. A zároveň chcú tú ženu obetovať. Chcú, aby bola ukameňovaná a chcú, aby bol Kristus ten, kto to urobí. Tu samozrejme zákonníci a farizei vytvorili si aj nejaký vlastný systém rabínskych pravidiel. Tu síce narážali na Mojžišov zákon, ale zaujímavé je, že Mojžišov zákon tiež hovorí, aby bol, ak je pristihnutý, tak zasiahnutý aj ten muž, nie len tá žena. Takže je otázka, kto bol ten druhý, alebo možno ju falošne obvinili. A Kristova ľudská reakcia tam je to, že sa zohne, píše do piesku. Sestra Vajtová spomína, že písal hriechy tých mužov, ale zaujímavý výklad bol, ktorý som počula aj to, že schválne sklopil oči, lebo ak ju pristihli pri cudzoložstve, ako ona stála tam nahá, má na sebe len nejakú plachtu, ako keby vyjadruje nejakú ľudskú úctu alebo rešpekt tým, že odmieta sa na ňu pozerať ako na vec. Chceli ju odsúdiť za hriech a on povie, kto je bez hriechu, nech prvý hodí kameňom. A všetci odišli. A on, miesto toho, aby jej povedal, aká strašná žena je, tak jej vraví, ale teraz je čas, aby si už viac nehrešila. Dáva jej nádej dopredu. No, naša cirkev má trošku náchylnosť k zákonníctvu. Súvisí to aj s našim pôvodom a tým, že adventizmus vznikol tým, že mnohí ľudia vyšli z iných kresťanských cirkví. Bol tam nielen dôraz na druhý príchod, ale aj na to, že sú časti zákona, ktoré by mali byť rešpektované a že desatoro platí a že nie je lacná milosť a podobne. Ale práve vďaka tomu sme sa začali tak vyhraňovať voči ostatným cirkvám, že sme ako keby zabudli, že čo je to kresťanské jadro, že tam je aj tá láska a milosť, že tam nejde len o ten dôraz na zákon, ale väčšinou sme to vyzdvihli, pretože to bolo to iné, čo v tom vtedajšom ešte stále kresťanskom svete, najmä v protestantskej Amerike, fungovalo. Dnes je situácia
trošku iná, pretože najmä teda v Európe, hoci sme vystavaní na pôvodnej židovsko-kresťanskej kultúre, tak už sú ľudia vlážnejší, viac menej prevláda ten vedecký svetonázor a stretávame sa buď s ateizmom, alebo s tým, že kresťanstvo je jednou alternatívou z mnohých náboženstiev alebo filozofií, ako žiť život. Takže niekedy sa to možno zdá irelevantné. Preto teraz dôležité je uvedomiť si, čo je vlastne zákon. Či už sa bavíme o desatore, a najmä o ňom, alebo aj o tom ostatnom, tak zákon, a dobre to popisuje epištola Rimanom, je vlastne diagnostický nástroj. Takže keď ja si prečítam zákon, tak je to v podstate ako zrkadlo, ktoré mi ukazuje, aha, tu máš nejakú chybu, tu vlastne nie si v súlade s Hospodinom, s tým, ako ťa pôvodne stvoril. Ale zákon nás nemôže spasiť, takže nemôžeme povedať, že len dodržiavaním zákona, robením si nejakých tých fajočiek, áno, toto je fajn, toto tiež, že dosiahneme spasie, alebo teraz čo, nepotrebujeme spasiteľa? Keď aj bohatý mládenec prichádza ku Kristovi, tak sa ho spýta, dobrý učiteľ, ako mám získať večný život? A Ježiš mu povie, dodržiavaj prikázania. A vymenúva zaujímavo práve tie z dosky druhej, ktoré sa týkajú ľudských vzťahov. Cti si otca, matku a tak ďalej. No preto som všetko dodržoval. A Kristus ho povolá k sebe a povie mu, aby predal svoj majetok. No, verím, že láska k peniazom nie je nutne problém väčšiny ľudí a kresťanov, ale zdá sa, že to nebolo všetko. Akože zákon a spravodlivosť prišli skrze Mojžiša, ale láska, pravda a milosť prišli skrze Ježiša. Teraz to trošku parafrázujem. Takže v podstate všetko, čo je aj v starej zmluve, a hoci zákon je platný, aj v Rímanoch máme, že milosťou uvádzame zákon v platnosť, tak musíme pozerať na to cez Kristov kríž. Kedysi vám bolo povedané, ale ja vám hovorím. Niekedy sme trošku aj v zajatí toho, čo je naša tradícia. Hej, adventizmus má nejaké tradície. Toho, ako nám to kedysi bolo vysvetľované, čom verili naši otcovia a tak. Ale realita je taká, že každý človek, keď sa narodí, si musí opäť od začiatku prejsť tou duchovnou cestou a nájsť si vzťah k tomu Ježišovi. Nie je to, naozaj človek nedokáže sám dodržiavať zákon. Ak vidíme, že je tam arogancia a hrubosť, tak de facto zabíjame slovami, vlastne už sa proti tomu, že nebudeme zabíjať, prehrešujeme. De facto fakt nevieme to dodržať. Je tam nejaká závisť, keď sa porovnávame. Alebo nespokojnosť. Myslím si, že už na spory medzi nami fakt nie je čas. Mali by sme sa ujednotiť a zistiť naozaj, čo Boží zákon je. Nie je to len 10 prikázaní, je to celá nová a stará zmluva, ale pozerať na starú zmluvu očami novej. A zachovať si svoju ľudskosť, hoci odsúdime hriech, tak neodsudzujeme hriešnika. Dávame si jasnú hranicu a v zbore to nebudeme riešiť ohováraním alebo vyhýbaním sa človeku alebo odsudzovaním ho. Ale budeme to riešiť tak, že dáme určitú hranicu. Máme možno cirkevnú kázeň, keď sa niečo stane. Lebo vieme často odsúdiť ľudí napríklad za smilstvo, ale koľkokrát práve za to ohováranie. A čo bol vlastne prvý hriech, čo sa stal tu na zemi? Na zemi, nemyslím ešte ten veľký spor v nebi, ale na zemi. No ohováranie, vlastne Satan, keď prišiel k Eve, povedal, naozaj vám Boh zakázal niesť zo všetkých stromov v raji? Vlastne začal
prekrúcovať. A potom vlastne vyjadril to, že Boh nechce, aby ste boli ako on. Vlastne ho ohovoril a klamal. Aký to malo dosah? Až do hriechu. Pád celého ľudstva do hriechu. Takže dávajme si pozor na to, ako pracujeme so zákonom. Naozaj je to diagnostický nástroj a hoci všetky prikázania platia, tak to neslúžia na ako keby škatulkovanie človeka. Samozrejme, ukáže nám to jeho duchovný stav. Už teraz sa bavíme o nejakej duchovnej diagnostike, ale ukazuje to, ty potrebuješ spasiteľa, ty potrebuješ Krista. Zákon funguje na to, aby nám ukázal smer. Tóra je smerovka a kresťanstvo je celé nasmerovanie sa za Bohom. To znamená, prichádzajte ku Kristovi, lebo len v Kristovi je spasenie. On vás môže vyliečiť. Tak. Ďalej, prílišná citlivosť, môže to byť citlivé ego. Každý máme nejakú svoju náchylnosť. Niekedy si možno myslíme, že na nás aj niekto naschvál útočí, ale v skutočnosti zistíme, že možno je to len naša osobitá citlivosť a zranenie, ktoré v nás vyvoláva určité reakcie. Ja napríklad si nerada robím srandu sama zo seba. Väčšinu života som zápasil s pocitmi viny a s nízkym sebavedomím. Takže ak mám pocit, že ma niekto buď chce ponížiť alebo rozpráva vtipy na môj účet, tak ma to zhnevá a dosť dráždi. A zase na každého človeka, aj keď sa správa arogantne, tak väčšinou sa musíme pozerať práve na základe toho pozadia, z ktorého on vychádza. Pretože toho formovalo. Je človek aj arogantný a povyšuje sa väčšinou, je to práve tým, že jeho sebavedomie je nízke. To je jedna vec. A druhá vec, môže to byť aj nevedomosť. Potreba ukázať sa, niečomu nebolo dané v tej jeho základnej rodine. A preto tiež treba na ňo pozerať, hej, aj ty si hriešnik, možno potrebuješ viac lásky, ale by si musel chcieť dať pomôcť, že? Prílišná citlivosť aj na ego, tak sa prejavuje opäť v tom, ako sme predtým spomínali, že mám len jeden konkrétny názor, je jeden možný výklad a to môj a ostatní sa mi majú prispôsobiť. Biblia je raz daná, nič sa nemení. Čo nie je reálne. Ak má byť aj nejaká kritika, má byť konštruktívna. A keď sa pozrieme, aby sme si dali biblický príklad do Lukáša, napríklad 7:47. To je vtedy, keď prišiel Kristus do domu Šimona Malomocného. To už bol v tom čase vyliečený. A bola tam aj Mária Magdalena, alebo respektíve žena, čo mu umývala nohy svojimi slzami a utierala ich svojimi vlasmi. Je to vlastne hriešná žena, nie je tu priamo pomenovaná, ale väčšinou ju stotožníme s Máriou Magdalénou a tiež by to mohla byť teda aj Lazárova sestra. Máme tu napísané, že keď prišla táto žena a dozvedela sa, že stoluje v dome farizea, 37. verša, pristúpila odzadu k jeho nohám, začala mu ich máčať slzami, utierať svojimi vlasmi. Poskávala mu nohy a natierala ich voňavým olejom. Keď to videl farizej, ktorý ho pozval, povedal si, keby to bol prorok, vedel by, čo je to za ženu, ktorá sa ho dotýka. Vedel by, že je to hriešnica. Tu vidíme, ako Šimon Malomocný vlastne v istom zmysle pohŕda Kristom. Pohŕda aj tou ženou a už ako keby mu vnúcuje svoj názor na to. To je hriešnica, prečo sa ho dotýka, veď bude nečistý. Už mal ju zaškatulkovanú ako osobu, ktorá je nehodná jeho pozornosti, ktorá je nejaká smeď. Krista ako niekoho, kto sa s ňou stotožňuje. A asi teda tiež za moc nestojí.
ľudia mali v starej zmluve pocit, že proste pokiaľ niekto je zasiahnutý nejakou chorobou alebo má určité povolanie, tak je nejako prekliatý a odsúdený Bohom. No. Ak to bola žena, ako bývalá prostitútka, tak naozaj to nebola Božia vôľa. Ale Kristus, keď prichádza, tak prichádza spasiť, čo zahynulo. A v podstate tu sa ukazuje možno trošku aj tá citlivosť ega, keď by mal on prijať niekoho, on mal byť vlastne ten Šimon ako hostiteľ, ktorý mal Krista obslúžiť a umyť mu nohy, ale nebol ochotný sa tak ponížiť, lebo jeho hrdosť alebo pýcha mu to nedovoľovala. Keď naša citlivosť ega nám nedovoľuje vidieť názory druhých, vidieť ich hodnotu. Napríklad sa porovnávame. Prečo dávaš len nejaké mince do zbierky? Prečo nie papierové peniaze? Ako je možné, že ja pomáham týmto ľuďom a vy si tu len tak lenošíte? Opäť porovnávanie, všetko v jednom. Alebo ak niekto má kázanie a vy mu nebodaj a povedzme, že pekne pripomeniete, tá konštruktívna kritika, že dajme tomu mal by skúsiť buď hovoriť pomalšie, pretože ľudia to nestíhajú sledovať, alebo by mal skúsiť trošku pracovať s hlasom, aby to nebolo monotónne a on sa nahnevá a povie. Každý to predsa vníma podobne. Keď mu to vysvetľuje duch, tak to ja nemusím robiť. Nie je ochotný prijať kritiku. No, kto to má rád? Nikto, že? Ale človek, ktorý je pokorný, ktorý má Kristovho ducha, sa vie zamyslieť a povedať si, áno, ja chcem robiť dobrú službu pre teba a preto sa môžem zdokonaliť. Určite vidíme, že hoci máme nejaké dary a nejaké talenty, tak je iné, ako keď káže niekto, kto je tak laický kazateľ, ktorý nemá veľa času na prípravu, neprešiel nejakou výučbou retoriky a podobne. A potom je to niekto, kto študuje na seminári. No jasné, že sa to úplne porovnávať nedá, ale práve preto, že chceme robiť všetko ako pre Pána, čo najlepšie, tak potrebujeme zomrieť tej svojej citlivosti, tomu svojmu egu, svojmu ja. Vziať svoj kríž a prijať to a povedať áno. Beriem na vedomie a snad to bude na budúce lepšie. Ale opäť kritika musí byť daná s rešpektom a práve vtedy ten druhý by mal vedieť príjmať a rešpektovať aj nás. Možno máme pocit, že tieto problémy nemáme. Tu som si popísal sebestačného kresťana a dá sa povedať, že tieto vlastnosti sú skôr také až diabolské. Tu som si napísal devil a tam k tej božskej sile, že to je disciple, hej, učeník versus diabol. Bo naozaj toto je ovocie tela, rozhodne nie ducha. A takéto postoje naozaj vytvárajú rozbroje. Vieme, keď niekto príde domov a máme napríklad rozličné jazyky lásky, kto pozná Garyho Chapmana. Je to veľmi dobrá kniha, prednášal o tom aj taký ten vzťahový poradca Mojmír Voráč, možno ste o ňom počuli. Tak napríklad už aj keď sme doma, alebo naozaj všetko začína z tej našej základnej rodiny. Je napríklad nejaká matka a ona je veľmi pracovitá, pragmatická žena a jazykom lásky sú skutky služby, teda očakáva, že všetko bude na poriadku a cíti sa najviac milovaná a najviac v poriadku, ak jej niekto pomôže zamiesť, povysávať, odpratať dvor. A veľmi vyžaduje, aby sa to robilo a potom vtedy sa cíti dobre. Ale napríklad dcéra alebo syn, tak jeho jazykom lásky sú slova uistenia. Takže on potrebuje, alebo ona potrebuje počuť, áno, si milovaná, hej, mám ťa, áno, je to v poriadku. Ale zase ako tie skutky služby alebo tá práca okolo domu nie je taká vlastná a väčšinou my očakávame, že ten druhý vníma tie veci presne ako my. Niekedy očakáva dokonca, že nám čítajú druhý myšlienky, čo je nereálne
ale nie sme schopní sa s nimi baviť, nie sme ochotní priamo povedať, čo potrebujeme, pretože to berieme ako samozrejmosť. A potom vzniká napätie, lebo jeden nerobí tie skutky služby, čo má tam ten rád, a ten druhý nerobí tie slova uistenia. Je tam napätie, lebo ani jeden sa necíti milovaný a potom sa navzájom hneváme a nevieme spolu vydržať. Ale tá predstava, že dvaja ľudia, ktorí, dajme tomu, sú z úplne iných pozadí, jeden je manuálne pracujúc, druhý je vyštudovaný doktor z univerzity. Tá predstava, že sa v ním dívame na svet rovnako, je naivná. Preto by sme naozaj sa mali rešpektovať a povedať si, áno, v každom z nás sa odráža ten Boží obraz. Je to nejaký ten výsek, ktorý nám Boh dal poznať našimi skúsenostiami a v každom sa môže osláviť. Sme si navzájom údy, preto by sme si nemali strieľať do vlastných radov a zhadzovať sa len preto, aby sme nebodaj mali správnu doktrínu, ale schováme sa k sebe neľudsky. Svet sa mení a my sa meníme s ním. Niekedy sa nám zdá, že no tak čo, máme úlohy, témy sa opakujú, Biblia je rovnaká, ale svet sa mení a my už sa na veci nemôžeme pozerať tak, ako to bolo predtým. Po udalostiach štvrtkovej streľby v Prahe už je svet iný. Iný bol v čase Ellen Whiteovej, iný bol po svetových vojnách, iný bol po páde komunizmu, iný bol po páde dvojčiek, iný po covide. A vždy prichádza možno rovnaká otázka, kde bol vtedy Boh? A my vždy znova musíme reagovať na nové podnety. Teraz, čo sa stalo za posledných 130 alebo 150 rokov od založenia cirkvi? No, okrem toho, čo som spomínala, sú tu počítače, teraz už umelá inteligencia, smartfóny, online dating, potom, dajme tomu vôbec antikoncepčná pilulka, práva žien. Teraz momentálne, ako funguje LGBT komunita, čo je to pohlavie, gender ideológia, konšpiračné teórie. A je toho toľko, že my stále musíme sa aktualizovať, stále cirkev musí byť reformovaná tak, aby hoci konzervuje to správne biblické učenie, vedela byť aktuálna toľko, že je ešte vydávať odpoveď na otázky, ktoré svet dáva. A svet sa možno s Pilátom pýta, a čo je pravda? Minulé storočie si kladlo takéto priame otázky, teraz sa skôr pýta, nie čo je pravda, lebo pravda je relatívna, ale prečo je tá vaša pravda lepšia? Funguje vám to? Máte dobré vzťahy? Ste schopní byť medzi sebou ľuďmi? To je asi to, čo naozaj priblíži druhý príchod. To, že máme lásku medzi sebou. Tak ľudia uvidia z nášho príkladu, že za to stojíme. Ešte než prejdem na tú časť s liečením našich citlivých záležitostí a celej tejto sebečtačnosti, kresťan, ktorý nikoho nepotrebuje, ktorý je arogantný, na seba precitlivelý, ale díva sa na druhých ľudí zhora, tak by som chcela spomenúť, čo sa stalo v našej cirkvi asi pred 130 rokmi. Konferencia v Minneapolis 1888. Bol to význačný míľnik v smerovaní, ale diali sa tam aj skutočne nepríjemné veci. V skratke, okrem iných vecí šiel o spor vedúci cirkvi, to bol brat Butler a Uriah Smith, voči dvom mladým ľuďom, to bol Wagoner a A.T. Jones Smith, a rozprávali o zákone v Galatianom a tvrdili, že to nie je len ten ceremoniálny zákon, ktorý bol
odstránený, ale už dokonca aj ten morálny, alebo desatoro. Ale teda, samozrejme, s tým by sme nesúhlasili, ale v podstate, čo sa oni snažili robiť, je vyzdvihnúť Kristov kríž a to, čo pre nás spravil a jeho význam v diele spásy, že jednoducho bez neho nemôžeme byť spasení, že ten zákon nie je to, čo dáva život, ale je to Kristus a svetlo, ktoré pramení z jeho obete na kríži. Problém, ktorý nastal bol, je, že vedenie veľmi nepríjemne vystúpilo voči týmto dvom mladým mužom a trvalo na nejakom zákonnickom postoji. Boli tam škriepky, bolo tam urážanie a Ellen Whiteová, ktorá samozrejme síce nesúhlasila, že morálny zákon bol zrušený, ale na druhej strane vnímala obrovské svetlo a pravdu, ktoré išlo od Jonesa Wagonera a tvrdila, že toto je smer, ktorým cirkev teraz má ísť. My naozaj musíme navrátiť Krista do nášho centra. Ako som predtým spomínala, tak naša cirkev sa snažila oddeliť od iných cirkví, zdôrazňujem práve toho zákona, soboty a podobne, ale zabúdala na milosť. Veľmi sme sa orientovali na ten druhý príchod, druhý advent, ale zabúdali sme, čo urobil ten prvý príchod, prvý advent Krista na zemi a že to je kľúč ku všetkému. Ellen Whiteová vnímala túto udalosť za veľmi smutnú, že v podstate ľudia sa nevedeli jeden druhému ospravedlniť, lebo to evidentne ponižovalo. Nedokázali ustúpiť zo svojich názorov a nedokázali vidieť Božie svetlo. Dokonca to komentovala až tak, že keby v tom momente bol na zemi Kristus, tak tí vedúci by ho nespoznali. Od tohto bodu začala Ellen Whiteová vydávať svoje kristocentrické knihy, ako Cesta ku Kristovi, Cesta lásky, Veľká nádej a tak ďalej a tak ďalej. A vtedy cirkev začala opäť ako keby byť kresťanskou, začala si opäť uvedomovať, aké je jej poslanie a ako sa má navzájom správať k druhým ľuďom. Jones a Wagoner vo všetkom nemali pravdu, ale nemali byť kvôli tomu hrubo osočovaní. Ako som spomínala s tou sestrou, to, že ja mám právo, ja nemám právo sa na niekom vršiť, vlastne je to len pre moje agresivity a mojakej zlosti a nadradenosti, že toto robím. My sme si navzájom braťmi a sestrami. A tiež to ukazuje práve to, čo je ten liek a božská sila. Je to Kristus a jeho kríž. Tu máme druhý slajd. Konečne ten kríž je v obraze. Cez všetky tie veci sa musíme pozerať cez prízmu Krista, čo pre nás urobil. Tá samochvála je vylúčená, pretože večný život je Kristovým darom pre nás. My k tomu nemôžeme nič pridať, ale práve to, že príjmeme túto milosť a že ho potom milujeme. Práve preto sa chceme posväcovať a meníme sa tým na jeho obraz, že s tým trávime čas, že je to vzťah, ktorý si s ním budujeme, pretože jednoducho len dodržiavanie chladné nejakých prikázaní na doskách nám nepomôže. Nikto nás to nebude motivovať. Ale to, že je tu niekto, komu za to stojíme, kto nás nikdy nezanechá a ktorý sa za nás obetoval, ktorý miloval ten svet, ktorý ho neodsúdil a neodsúdil nás a miloval nás prv, než sme ho milovali my, ešte keď sme boli nepriateľmi. Tak to je to, čo nás motivuje a mení. Že sa mení postupne prirodzenosťou, lebo sme vlci v ovčej kože. My sa nemôžeme stať ovcami, keď sme vlkmi. Musíme sa znovu narodiť. A to je vtedy, keď príjmeme smrť Krista a dáme sa pokrstiť. Božská sila tu, to je človek, ktorý je učeník alebo liečiteľ. Ako sa meníme z tej arogancie a hrubosti tu. Je to Kristov kríž, okolnosti, ktoré prinášajú pocit bezmocnosti. Hovorili sme si o učeníkoch. Peter, napríklad to je Matúš 26, keď Krista
zatkli, všetci sa rozutekali, zrazu nevedeli, čo majú robiť. Predtým sa predchádzali, kto je vyšší a zrazu zistili, ale ja nie som taký dobrý. Samotný Peter, ktorý hovoril, to sa ti nesmie stať, a povedal, ja ťa nikdy nezapriem. Ja nemám chybu. Ja nepotrebujem tvoju pomoc. Ja to zvládnem. Tak potom zistil, že ho zaprel a zaplakal. Tu je čas ale, kedy môžeme prichádzať k liekom, takže tieto nepríjemné okolnosti, keď sa potom stretáva Peter s Kristom a ten sa ho vlastne až tak naschvál pýta, Peter, syn, alebo nie takto, Šimon, syn Jonáša, už ho nevolá Peter, máš ma rád? Pýta sa predtým, miluješ ma, tak a Peter už je skrotnutý a už nie je taký nadšený, povedal, vieš, že ťa mám rád, ty vieš, ako to je. Už je pokorený, už si netrúfa. Ale nie je to len tak, že Kristus by teraz na to poukazoval, že tak vidíš, čo si spravil. Jeho liekom nie sú len tieto nepríjemné okolnosti, ktoré prinášajú pocit bezmocnosti. On mu k tomu dáva víziu, poviem, pas moje ovečky, pas moje baránky, on mu dáva úlohu. Teraz sa staneš pastierom ľudí. Čo to znamená? Miesto toho, aby sme sa porovnali s inými ľuďmi, vraveli, kto je aký kresťan, či správne spĺňa svoju úlohu, alebo či je dobrý kazateľ, alebo či sa správne oblieka, je lepšie nájsť si svoju úlohu, svoje talenty, ktoré nám Boh dal a zároveň ísť za tým. Zaujímavé je, keď sme pri tom porovnáme, Peter ešte skúša a konci v tej 21. kapitole Jána pozrie na učeníka Jána, Pane, čo bude s tým? Kristus mu odpovedá, čo ťa do toho, aký je môj plán s ním? Ty poď a nasleduj ma. Čo znova ukazuje, my nemusíme riešiť, že či ten druhý to má ľahšie, lepšie, či to robí ako ja, alebo inak, pretože Kristus má plán konkrétne pre ňoho a má plán konkrétne pre mňa a na ten sa ja mám zamerať. Na tie moje talenty. Nie každý môže svedčiť umením, nie každý môže svedčiť v rómskej komunite, nie každý môže natáčať videá na YouTube, nie každý má teologické vzdelanie. Takže neporovnávajme sa, ale modlíme sa k Bohu, aby sme našli to, k čomu sme povolaní, lebo všetkých nás sa týka jeho veľké povorenie, robte mi učeníkov. Ďalej, pokánie zo sebestačnosti. Tu máme napríklad spor Pavla a Barnabáša ohľadom Jána Marka. Tiež sa možno zachoval hrubo a necitlivo, povedal, Ján Marek nás opustil niekde v Pamfílii, on na to nemá, on nie je dosť dobrý, nezaslúži si to, už ho tu nechcem. Zaškatulkoval si ho, odsúdil ho. Barnabáš sa s ním o tom pohádal, pretože ale daj mu šancu. On mu nechcel dať druhú šancu. Pre neho to bol uzavretý prípad, pre neho to bol niekto, ktorý nesplňa štandard, ktorý by cirkevníci mali mať. Ale po čase, a to čítam v Kološanom 4, už Jána Marka odporúča. Vieme, že to bol ten Marek, ktorý napísal Markovo evanjelium, ktorý bol asistentom Petra. A ukazuje nám to, že Pavol robil pokánie z toho. Sám akože si zdôvodnil, že toho človeka nepotrebuje, že sa k nemu nepotrebuje správať cez prízmu kríža, že si ho nemusí vážiť, ale musel z toho učiniť pokánie. Ako učinil Pavol pokánie rozhodne aj z toho, aký sebestačný bol, keď ešte prenasledoval kresťanov a potom zistil, že vlastne svojou slepotou ubližuje samotnému Bohu a ľuďom, ktorých Boh miluje. Nakoniec Pavol sa s Barnabášom zmieril. Tiež naše pokánie zo sebestačnosti nejde o to zase, aby sme seba považovali za tých najhorších, alebo si znižovali
sebavedomie, akože potrebujeme byť v tom zdravom strede. Sú ľudia, ktorí sú príliš v pohode a sebavedomie, to je tento prípad. Minule som zase hovorila o tých ľuďoch, čo majú malú vieru, ktorí sú skôr maloverní, smutní a pesimistickí ohľadom seba. Ale tu sa ukazuje, že Boh chce, aby sme boli vyvážení, aby sme boli hrdí na svoje talenty, mali sebavedomie, ale vážili si jeden druhého. Čo by som k tomu podotkla, tak nejde o to len presadzovať svoj názor horlivo ako nejaká sopka, ktorá vybuchne a spáli všetko dookola. To je, by som povedala, poučenie z tej generálnej konferencie roku 1888. Sám Ellen Whiteová povedala, ale ten zákon Galatianom to nie je až taký veľký problém. Niekedy sa dohadujeme o tej pravovernosti a staviame na tom všetku vernosť cirkvi a tak a sme schopní sa na tom dohádať. Ale to, čo to vytvorí medzi nami, ako to pokazí vzťahy a atmosféru v cirkvi alebo v zboroch, tak v skutočnosti je oveľa väčšie zlo. Ellen Whiteovú potom, keďže sa postavia skôr na stranu Wagonera a Jonesa, tak trošku odhodili a odtlačili niekam do Austrálie, aby sa neplietla generálnej konferencii tam do vecí. Až po rokoch boli schopní napísať, že sa ospravedlňujú za to, ako sa chovali. Nie je hanba sa pokoriť. Kristus, keď sem prišiel, najskôr sa ponížil, aby mohol byť povýšený. Ako Pavel píše, nepovažoval to, že niekto ho okradol o jeho trón, nepovažoval to za poníženie, ale ochotne tam šiel, lebo to bola jeho služba. Tak nech je to aj medzi nami, nech vidíme toho druhého vyššieho za seba a buďme otvorení nejakej diskusii. U Ellen Whiteovej výklad Biblie neskončil. Vždy musíme ho aktualizovať, aplikovať ho tak, aby sme mohli tvoriť učeníkov a byť relevantní v dnešnej spoločnosti. Možno nás kedysi niečo učili, ale to už nemusí dnes vôbec platiť. Pred 20 rokmi už boli počítače a telefóny, ale ako to funguje teraz, je zase niečo iné. A opäť aj ja sama musím, hoci som mladá, prehodnocovať veci a dívať sa na ne inak. Nevieme, čo bude o rok. Nevieme, čo bude zajtra. Po tretie, učenie sa poddajnosti vo všetkom, čo som a čo mám. To mi pripomína na to dobré príkladné dva verše, napríklad Matúš 11:29. Keď tam prídeme, Kristus hovorí o sebe. Čo tu máme? Evanjelium sa zjavuje maličkým, tým najmenším. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie pre svoje duše. Ďalší verš, ktorý by sa hodil, je tak 1. Kráľovská 19:12. To je, keď Eliáš utekal z hory Karmel, keď ho prenasledovala Izabel a bol v neskutočnej depresii a v strachu. Takže 19:12. verš. Po zemetrasení prišiel oheň, ale Hospodin nebol v ohni. Po ohni sa ozval tichý a príjemný šelest. Čo tu robíš, Eliáš? Boh nie je v tých najhorlivejších a v najtvrdších prejavoch, aké si väčšinou zapamätáme z Biblie, lebo väčšinou sa sústredíme na to negatívne. Väčšinou to dobre berieme za samozrejmosť, ako sa správame doma aj k rodine. A to tak neriešime, ale desí nás to, čo je nepríjemné. Tak pozeráme na všetky tie božské prejavy a pritom Boh alebo hlas Ducha Svätého sa prejavuje v tichom šeleste. Niekedy stále mám potrebu niečo robiť, posúvať sa, alebo chce, aby sme dokázali len byť, aby sme sa zastavili,
počúvali jeho hlas a boli s ním. Tak, posledný liek a opäť vo svetle kríža a Kristovej obeti, modlení sa za naplnenie Duchom Svätým. Vieme veľmi dobre, v akom tesnom spojení bol Kristus so svojím Otcom a ako sa veľmi zmenili veci, keď potom bolo vyliatie ducha na Turíce. Niekedy sme v takej hektike, že si nenachádzame ani čas na modlenie, čo je chyba. No. To tiež súvisí s tou poddajnosťou, že každú oblasť svojho života dávam Bohu a modlím sa. Tiež sa mi stáva, že mám pocit, no už mám takú nejakú svoju rutínu, toto som sa naučila a viem asi, ako sa ten deň bude odvíjať. Takže de facto ja už sa nemusím modliť. Boh to vie a nepotrebujem to. A potom zistím, ako to veľmi nedávam. Tým, že sa pokorím a možno prídem k tej bezmocnosti, tak mám väčšiu potrebu sa modliť. Možno preto vnímame, že do cirkvi prichádzajú ľudia, ktorí sú zranení, že potom ten zbor je vlastne taká nemocnica, kde sú ľudia, ktorí sú chorí na hriech, majú rôzne problémy a reálne sa tam majú liečiť. Alebo práve preto, keď padneme na dno, tak sme ochotní priznať, ale my to nezvládame. My ťa potrebujeme sa modliť, sme pokorení, robíme pokánie, prichádzame k Bohu, chceme byť poddajní, lebo zistíme, že to, ako sme si nastavili život, nie je Boží plán. Že to nie je dobré. A je to ťažké v dnešnom svete, lebo ako ponúknuť ľuďom zvonku niečo, ak ich pohár je plný a preteká. Tým, že veľa vieme, máme veľkú zodpovednosť, no musíme začať od seba. Nerozmýšľať o tom, ako sa kto modlí, ale naozaj si budovať ten vzťah s Kristom. Ja to prežívam, že mal som pocit, aká som lenivá, teraz si hľadám prácu a že mi veci nejdu, neviem sa sústrediť, rozptýľujem sa, márnim čas. A ako náhle som sa začala o toto viac modliť, tak vnímam, že sa niečo deje. Tak poprosme Boha, aby ten deň bol nový, odovzdajme sa mu, nech nám ukáže jeho víziu pre nás. Tu máme verš k tomu v Skutkoch 2:43-47. Keď sa na to pozrieme, tak je to niečo úplne iné, ako sa tí učeníci správali predtým a čo sa stalo, keď to na nich prišlo. 43-47. Všetky sa som s ňa bázeň, lebo prostredníctvom apoštolov sa dielo veľa zázrakov a znamení. Všetci, čo verili, boli pospomali, všetko spoločné. Deň čo deň svodne zotráhali v chráme, lámali chlieb, chválili Boha, tešili sa priazni celého ľudu. Bolo k ním pridávané. Keď sa sústredím na to, aby sme sa porovnávali, keď sa ponižujeme, keď stále len rozmýšľame o tom, že či je tá cirkev úplne mimo, pretože nemá taký názor ako ja, že proste tí kazatelia to nepovedia jasne, pretože nám vlastne dávajú slobodu, tak sa zameriam na to negatívne, čo nám uberá energiu od toho, aby sme sa zamerali na to, čo je nám dané, a to je naša misia záchrany duší. Chápem, že sme často sklamaní možno z vecí, ktoré fungujú istým spôsobom, alebo teda respektíve nefungujú. No skúsme ísť príkladom, skúsme naozaj milovať svoju cirkev a prinášať tam niečo zo seba. Naozaj zameranie sa na Krista, zameranie sa na misiu a na to, čo nám špeciálne bolo dané, tak to je to, čo nás vylieči zo sebestačnosti, tá závislosť na božskej sile, na tom, čo mi Kristus ponúka. Nenechal nás v tom sám a nechce, aby sme niesli to bremeno sami. Chce nám pomôcť a iba tak sa vlastne dozrieme do tej plnosti Krista. To je cieľ. Nie je fajky na tom, že či dostatočne dodržím zákon presne tak, ako je napísané, ale či ho poznám
a či prinášam naozaj jeho ovocie a či dokážem rozoznať jeho hlas. To sa potom ukáže. Pretože len jeho posvetenie nám umožňuje, že ako keby sme čistí z hľadiska zákona, pretože to je jeho milosť a jeho zásluhy, ktoré nám prepožičiava. A my z tej vďaky sa na jeho obraz meníme a potom už nejdeme v tom zmysle na súd pred Otcom. V tom príbehu o Šimonovi malomocnom Kristus komentuje tú hriešnú ženu, že veľa milovala, lebo jej bolo veľa odpustené. Ak máme pocit, že nám už nemá byť čo odpustené, tak asi dokážeme dosť milovať ostatných a ani Boha. Záverom, čo je tá naša misia? Mám tu Lukáš 4:18 až 19. Keď Kristus prišiel do synagógy potom, ako bol povázaný Duchom Svätým, holubicou, potom ako prešiel púšť a podobne, číta Izaiáša 61. A čo sa tam píše? Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium a uzdravovať skrúšených srdcom. Poslal ma vyhlásiť zajatým prepustenie, slepým vrátiť zrak, utláčaných prepustiť a vyhlásiť milostivý rok Pána. To je to, čo máme prinášať aj my. Máme byť závislí od Krista. Máme liečiť tak ako on ľudí, ktorí padajú v hriechu. Máme pozdvihovať, máme naozaj rozväzovať tie ich putá. Máme ich byť tými, vďaka ktorým sa tiež môžu vyliečiť, aby naše zbory boli naozaj miestom, kde načerpáme silu, takým stredom a potom môžeme ďalej to úročiť a vychádzať do sveta. Bo keď nám to takto bude fungovať, vtedy to bude atraktívne aj pre iných. Keď mám pocit, že áno, zbor je domov. Zbor je taký domov, kde ma nikto neuhovára, kde ma príjmajú. Hoci sme rôzni, ale sme jednotení v Kristovi. Hoci mám iný názor na to, tak vieme o tom dobre diskutovať. Pretože je tá láska medzi nami. Áno, doktrína a písmo, zákon je dôležité. Ale nám sú dôležité, ale majú nám len ukázať, ako prichádzať naspäť ku Kristovi a akú víziu máme mať. Nemáme sa starať do druhých až tak. Máme im pomôcť, keď treba. Ale potrebujeme sa k ním správať s úctou a s láskou. Pretože šomranie nikomu nepomôže. Niekedy sme v tom chudobní, slepí a nahý ako Laodicea. Porovnávajme sa len s Kristom. Rozmýšľajme o tom, o čom bol ten prvý advent, aký má celkovo advent význam, ten jeho prvý príchod. A keď sa to udeje v nás, keď jeho prvý príchod, ktorý nás očistil od hriechov, ktorý nám dal dar večného života, príjmeme. A keď vieme, čo nám odpustil a pozeráme sa len hore, keď ho dokážeme milovať aj druhých ľudí a sústrediť sa na to poverenie, vtedy sa stávame naozaj tými, ktorí žijú tým adventom, ktorí majú to teplo domova v sebe a ktorí tak priťahujú ľudí, pretože ten advent a to teplo nachádzame v Kristovi. Čerpáme to od Neho. Z nás to nie je. Preto sa nemôžeme nad nikoho povyšovať. Lebo každého z nás Boh spasil, každý z nás má tendencie k hriešnosti. Dokonalosť v biblickom význame nie je bezchybnosť, ale je to plnosť Krista. To znamená žiť advent, mať lásku medzi sebou, žiť svojou misiou, byť ľudským predtým, než som božským, a to znamená aj byť adventistom.